Ciao Giulia, ciao Giulia, sono Matias, vítám vás u nového videa, u nové série s Pána prsteňou. Je to tu konečně po dlhé době plánování a chystání a všetkého. Konečně tu máme novou Let's Play sériu Lord of the Rings Battle for Middle-earth. Je to stará PC hra na tému samozřejmě Pána prsteňou, Středozeme. Konkrétně se tu jedná o v podstatě modul priebehu bitky o prsten, respektive príbehu Pána prstenu, tak ako poznáme v rámci kampaně Za dobro napríklad, tak v podstate budeme postupovať levelmi tak, ako v podstate išla príbehová linka, ako išli hrdinovia. Bude to veľmi zaujímavé, dúfam, že sa vám video páči, že vás bude baviť táto séria, ak áno, dajte like, veľmi vďačný za každý odber a zvonček, kde máte 1000 odberateľov. Do komentárov mi môžete napísať, ako vás táto séria baví, či máte záujem a či chcete pokračovanie, lebo myslím, že vás to baviť bude. Mňa to strašne baví táto hra. A verím, že dneska začneme tak, ako sa patrí a ukážeme si v podstate, ako to celé funguje a dáme si prvú misiu. Myslím, že to môže byť veľmi zaujímavé. Každopádne táto hra, kto by chcel nejakým spôsobom vysvetliť, ako sa stiahuje a podobne, je to komplikované, takže vám keď tak napíšem do komentáru návod, ak by ste o tom mali záujem, samozrejme. Si môžeme dať Battle School a ukážeme si, tu vám ukáže v podstate múdry Gandalf, ako to vôbec funguje. Tady má, ja to samozrejme ovládam, ale napríklad aj World Map. Užite si to, je to fakt krásne spracované. Welcome to the Battle for Middle-earth tutorial. Here you will learn the basics of how to lead your forces into war. In the Battle for Middle-earth, it is your goal to defeat the forces of the enemy, capture their lands, and destroy their castles. You will command the armies of good and evil, conquer the lands of your enemy, and seal the fate of the One Ring. There are two main portions of the game: the living world and battle mode. The living world map. Dobre, to bolo tak na úvod, aby ste videli. Áno, je tu kampaň za dobro, je tu kampaň za zlo. Obidve si môžeme zahrať, môžeme byť to dve brutálne série. Každopádne dneska už som si to tu nejak nastavil približne, aby bolo počuť mňa, aby bolo počuť nejakým spôsobom aj tú hru, keďže tam takisto budú nejaké zvuky, hlášky a podobne. Áno, v tejto hore budeme v mori, budeme bojovať o Helmovú žľab, budeme bojovať o Minas Tirith, budeme bojovať pri Černej bráne. Všetky tie epické bitky, ktoré poznáme z pôvodného príbehu Pána prstenov, tu budú, takže máte sa na čo tešiť. Fakt sa na to teším a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Každopádne dneska, ako som už avizoval, si dáme solo play, kampaň. Máme tu kampaň za dobro, kampaň za zlo, ale samozrejme ešte je tu tretia možnosť a to je rýchla bitka, teda skirmish. Ale najprv som ju chcel točiť a zistil som, že sa mi vôbec nedarilo, takže si dáme kampaň za dobro. Máme tu 3 levely, easy obťažnosť, medium obťažnosť, hard obťažnosť. Myslím, že raz sa mi to podarilo hrať na hard, ale my nebudeme moc zmáchrovať, tak si dáme medium obťažnosť a ideme na to. Oh yes, tu máme mapu Stredozeme, tak ako máte Mordor, Rohan, Gondor, tu je kraj. A teraz úvodný príhovor Gandalfa ohľadne začiatku celej hry Minas Tirith. Tu môžete vidieť, tu je železný pás, Helm's Deep a podobne. A my si... Je to v angličtine tá hra. Áno, existujú nejaké hacky, že to bude v češtine. Ale fakt sa mi to nechcelo komplikovať, tá inštalácia. Mordor is the land of the Dark Lord Sauron. He has dominion over this bleak and wasted landscape and all who enter it. Sauron wages war with all of Middle-earth. He must be stopped, or all shall fall into darkness. The hobbit Frodo Baggins now bears the ring, guarded by fellowship drawn from all the free peoples of Middle-earth. The One Ring must be returned to Mount Doom and destroyed in the very fires of its creation. Ok, tak to bol Gandalfov úvodný príhovor. Ako môžete vidieť, tu je úplne realistické. Tu môžeme vidieť kraj. Toto je, myslím, že Brie...
tá hospoda u skakavého koníka, sa neviem, ináč tu dole môžete vidieť zábery z filmov vo veľa scénach, napríklad je to fakt docela pekné, toto myslím, že by mala byť Roklinka, je tak, Rivendell, tu je more a tu začíname s celým spoločenstvom, ako môžete vidieť Aragorn, Boromir, Gandalf, Gimli, Legolas, Frodo, Pippin, Smíšek a Sam. Samozrejme postupne budeme, v podstate pôjdeme po stopách spoločenstva a celého dieja, tak ako bolo, či už tu máme bitka o Minas Tirith, Osgiliad a podobne, až sa dostaneme sem do Mordoru, k čiernej bráne, kde bude final battle. Ak sa nám teda podarí, ak zlo nezvíťazí nad nami a my sa podaríme. Samozrejme nebude to len o tej príbehovej linke, ale bude to aj o ďalších súbojoch v rámci Rohanu, Gondoru a podobne, takže sa dostaneme aj na ďalšie miesta, ako je napríklad samozrejme bitka o Isengard a podobne, to je Helm už, ja na to sa veľmi teším, epická bitka a my už to nebudem naťažovať, už sme sa dokecali dosť, ak by ste chceli niečo ďalej vedieť, nejaké podrobnosti, píšte do komentárov a my poďme sa so spoločenstvom vydať do Morie a poďme s ňou prejsť. Kde tu máme Moria, ináč, jo, to sa netočilo tady, v podstate máte 100, čo je v podstate command point, čo znamená, koľko jednotiek vojakov môžete mať. Ďalej tu máme Power of Evenstar, alebo teda rodené body, alebo myslím, že v českom preklade sú, je to Svetlo Galadriel a tu máme jej menu, ktoré si môžeme nastaviť samozrejme a my poďme do Morie. Ideme na to. To bude bitka, jak sa patrí. The mines of Moria, once prior city of the dwarves, its ruined halls are now infested with vile goblins. OK, tak, tu máme naše krásne spoločenstvo, všetkých 9 bojovníkov, každý má nejaké špeciálne schopnosti, postupne ako sa bude levelovať, samozrejme najepickejší Gandalf a postupne sa ich budeme snažiť vylevovať čo najlepšie. Aragorn má výborne toto Atalas, čo v podstate oživí alebo teda pridá životy všetkým hrdinom okolo neho a samozrejme ostatní majú rôzny. Samozrejme u hobitov, tak tým ich nenecháme bojovať s mečmi, tým dáme všetkým kamene. Ej, malo by to byť nastavené good, lebo nechcete, aby bojovali zblízka so šetmi. Proste nebudem to riskovať. A každopádne, tuto je ešte jedna vec, čo sa nespomína, ale to je, toto sú ciele. Máme späť pokladov, jeden od všetkých hrdinov na level 2. Získať moc, nájsť späť pokladov, som hovoril, zabiť Balroga. Musia všetci členy spoločenstva prežiť a musíme previesť členov spoločenstva cez Moriu. OK. A tu máme v podstate mapu, ako môžete vidieť, tady dole celé Morie, ktoré sa bude postupne odhalovať a tady sú práve tie body, o ktorých som hovoril, to sú power, alebo teda moc. A tu postupne si budeme môcť odomykať rôzne mocné schopnosti, ako keby. Prvé máme samozrejme heal, čo znamená healovanie, alebo teda doplnenie životu všetkým hrdinom, ktoré sa nám bude určite hodiť. Lebo všetci vieme, čo bolo v mori. Nehovorím o goblinoch, hovorím o tom nebezpečnom, a už tu máme prvý fight, o tom nebezpečnom trollovi. Good. A toto, dámy a páni, toto je magický predmet, ktorý dá hrdinovi jeden level navyše. Takže teraz si musíme vybrať, ktorý hrdina potrebuje nutne druhý level. Ja myslím, že Gandalf je istota. Toto kúzlo Lightning Sword je epické a na všetky súboje sa bude určite hodiť a my poďme ďalej. The
Je to fakt brutálně zpracované. Musíte uznat, že na to, že to je hra, nevím, zo začátku 21. století, mám pocit, že ty hobiti jsou strašně pomalí. Tak je to prostě, ta grafika na tu dobu je brutálna a všetko ostatné takisto. Takže klobuk dole. OK, máme tu dalších goblinov. Máme do nich. Takže nebudeme muset použít uzla. Zvládne tyto hoši. Jo, zvládli to, super. Vy čtyři se neflákajte, pojďte blíž. Nechcem, aby se mi někdo zo společenstva ztratil, lebo to by byl velký pruser. A zároveň oni se priebežne healujú, takže počkej, tady to spravíme jinak, lebo oni tam všetci naletia a nechcem, aby si dával level někdo zbytočně. A dáme Aragorn, Legolas, Gimli má toto epické, ale to je až od levelu 3. Škoda, že to je až od levelu 3, čo tam dáme, koho tam dáme. Vy jste zbytoční v úvodzovkách. A keď je to hnusné, ale však potrebujeme všetkých, akože tak Legolas si chod si proto. Jo, zvládneš to, ano. Put. A vlastne teraz môžete vidieť, že už má aj on druhý level. Hobiti, pome, bože, vy ste tak pomalí. Tak, jdeme dál. Pozrieme, tady na nás budú útočiť v úzovkách iba goblini. Ako môžete vidieť, a do nich pome. Zabijte ich, zničte ich. Zatiaľ to myslím, že zvládajú v pohode aj bez kúzia, lebo dôležité je tie kúza si držať, respektíve si ich šetriť. Tu môžete vidieť, tu máme ďalší bod, respektíve ďalší level, ale tu je tento škaredý troll, ktorý bude hodne nepríjemný. Legolas, skúsiš ho zabiť? Ale bez toho, aby si tam utekal, ja potrebujem, aby si ho zestrel na dálku. OK, tak to zatiaľ fungovalo. Zatiaľ, berem späť. Poďme na ňu. Zvládajte to, hoši. OK, tak to bolo moc jednoduché, super. Kde sú tí goblini? Už nejsú? Good. Sú. Počkaj, ty ho zostrel. Nechod tam, Boromir, teba nechcem. Ty sa levovať nemusíš. A dáme to teda Gimli, poď si pre level. Lebo tie levely sú docela podstatné. A keď sa to možno nezdá, tak práve tie schopnosti na tých leveloch sú najdôležitejšie zo všetkého. Nice. Dobre, a ideme dál. Teraz asi viete, čo bude za chvíľu nasledovať. Tady samozrejme občas budú ďalšie scény z filmu, ktoré tak ako ich poznáme. Gimli, čo tam robíš? Poď fajtiť. Fajtite niekoho tam. Ich musíte vidieť. Krása. Gandalf s Aragornom už majú pomerne málo. Ale myslím, že oni sa dokážu sami healovať, všetci hrdinovia, ak sa nemýlim. Aspoň tak to bolo vo verzii, ktorú som hral predtým. A jo, Gimli sa už healuje. Keď niečo sa healuje, jo, všetci sa healujú. Počkáme, než sa dohealujú, než si zbytočne nemíňame. Tento heal, alebo Aragornov heal, ten sa nám bude určite hodiť, keďže tu máme hrobku Balina. A viete, čo tam bolo, áno? Vieme, že tady bol troll a ten čaká aj nás, takže treba si počkať a nemíňať zbytočne power levely, keď vieme, že ich bude treba neskôr. Kde sme? Tu sme. Môžeme si ísť sem hore pre ďalší, myslím, že tam je poklad alebo level, poďme tam. Tak keď myslím, že tu je ten troll, ktorý bol ukázaný v pôvodnom. Dáme tam, ok, tak choď Boromire, choď si pre levelík. Do nich. No vytraja akože štyria. Chce by ste úplne na ňo pozerať, nevadí. Každopádne tady není zložité vedieť, kam máme postupovať. Ale určite viem jedno. A to síce, že hobiti nemôžu ísť prvý. To je akože
úplně jasné, tak pomeň k Balinovi, pomeň. Tu uvidíte samozřejmě scénku z filmu, která následovala. Tu vám nechám v plnom znění. Last Balin, son of Rundin, Lord of Moria. He is dead then. We must move. We cannot linger. Goblins. They are coming. Alright. Okay, tak. A začíná Mela. You have no place in this world. Gandalfe, čaruj. Vraždí. Okej, okay, pomeď do nich. Tady bude problém predovšetkým to, že príde ten hnusný troll za chvíľu. A to nebude vôbec pekné. Ej, hoši, hoši, čo je? Nejako vám to nevychá... Aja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 j
Pipi, ne, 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 ne. Musím to tu... Ne, ne. On ještě žije? Ne. Ne. To nevíde, to nevíde. Pruser, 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 pruser. Pruser. Chodte do prčíc. Já vás nemám jak oživit, hoši. No čo je, však... Ne, nemůžem vám pomoct, hoši, musíte si pomoct sami. Ty vole, tak toto nemám šancu přežít. Problém, problém, velký, ty vole, já nemůžem utéct preč před dvomi, tromi, no nic, tak toto jsem vytrolil. Toto nedám. Toto nemám šancu dát, reálně. Nestoj tam, ty vole! Já vás nemám jak oživit, ty kráso. No, tak to je asi fail, toto nemáme šancu přežít. Oni jsou tam zaseknutí, halo? What the fuck, toho zabil toho trola? Zabitého, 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 prosím. Ty vole, oni jsou dvaja? Haló? Ty vole, to jak jsem prežil. Tak toto bylo zázrak normálně. Máme všetkých? Nechyba nám nikdo? Doufám, že ne. Jdeme dále, tu budou další goblini. Dobře, vás ignorujeme, jdeme pryč. Nemám čas, ztrácet čas. Ne, další troll, ne. Pryč, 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 pryč. Ty vole, to co mu dá za jebu? Pryč, odcházíme. Nemám čas, ztrácet čas, kdo tam umírá? Sáme, ne. Prosím, utekajte, pryč. Nemám čas tady zabíjat čas. Akože je tu něco, není tu vůbec nic podstatné. Ještě do toho goblini. Ok, tých ignorujeme, potřebujeme se dostat k Barogovi a utec. Rychle. Nezdržuj se, nezdržuj se, ignoruj to. Ignoruj goblinov všetkých, ale všetci tam máte jíst. Bože. A Balrog. Tak ok, hoši, teraz začíná sranda. Sranda, že jsme tu ani neboli, ale... jsme se tam vďaka Balrogovi dostali, ok. Tu všetci víme, jak to dopadlo. Našou úlohou je, aby Gandalf prežil, takže... tady... asi to vystrihám, lebo toto bude súboj prostě Gandalf versus Balrog s tým jedným mocným kúzlom, ktoré máme, a to je tento meč. Lebo žiadne iné nič na ňo nepôsobí, takže je to buď alebo. Dosta, daj mu.
ten niečo dostal, ale fest málo. Čo bude trochu problém. Barov nás zatiaľ ignoruje, docela poctivo. Musíme si dobiť to kúzlo, ináč to proste nejde. Tu je napísané. Use Gandalf special powers to defeat Barov. Takže musíme si počkať na ten mocný meč, ktorý už ide, takže daj mu čo dá. Krásne. Tut a utekaj. Daj mu čo dá. Hezky mu dal, dobre starečku, hezky, moc hezky. Máš pochvalu pred stojacou jednotkou niekde hen tam, ktorá sa tam schováva. Daj mu čo dá. Daj mu, co sa do neho zmestí. Tak, krásne, utekaj, čo, utekaj, detku. Ešte dáme jednu ranu a bude vymalované. A táto misia bude splnená. Ufú, ty vole, to co ti dal? Čaha? Tu som ešte nevidel takéto kúzlo, aby dal. Dobre, doraz ho. Yes. The Balrog of Moria is no more. With the Balrog defeated, the Fellowship continued their perilous journey. Victorious. Tak toto bolo hodne, hodne natvrdo, akože. Tam s tými tromi som vedel, že bude vždycky prúser, akože. Od ďalších tvorcov som vedel, jak poraziť toho Balroga, jak to s tým zahrať. Ale akože toto, to boli nervy jak blázen. Tu môžete vidieť štatistiky jednotlivých jednotiek, alebo v tomto prípade sme boli teda iba spoločenstvo a tu môžete vidieť, koľko zabili enemíček za túto hru, respektive za celý priebeh hry a vidíte, že Legolas 90, Gandalf 54 a každý jeden hobby dokonca zabil jedného nepriateľa, najmenej ich zabil sám a to konkrétne 3. Takže to je super. Utekli sme z Morie. As the shadow Sauron moves across the land, Lord Eomer and his horsemen must defend the villages of Rohan. Tak v ďalšej misii, v ďalšom dieli budeme hrať za Eome a budeme hrať za Rohan. A práve po tom, čo sme hrali príbehovú linku a naše spoločenstvo sa bude premiesiť do Lothlórienu, tak medzi tým budeme hrať za Rohan a budeme sa snažiť ubraniť rohanské územie pred Sarumanom. Ako môžete vidieť, tak za jednotlivé predené levely, tak získavame určité schopnosti. Tu môžete vidieť One Power, tak ako sme získali za Moriu, tak tu by sme získali ďalšie, alebo 20 komand, čo je práve jednotiek, ktoré budeme môcť vycvičiť práve aj v tom ďalšom levely, alebo plus 10% resources, to znamená, že 10% rýchlejšie sa nám budú vyrábať suroviny. Každopádne, to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak vám chcete pokračovanie tejto série, dajte like, aspoň 5 lajkov pre ďalší diel. Majte sa krásne. Tu si niekde môžete pozrieť nejaké ďalšie videjka. Nezabudnite ten odber, zdieľanie a čau.